Audit zmluv by sa mal robiť dokonca pravidelne. Je to niečo dosť podobné ako výmena oleja v aute. Takisto si neviem môcť predstaviť, že človek by jazdil 20 rokov na tom istom oleji a rovnaká vec sa stáva pri zmluvách. Keď si uzavriem životné poistenie, mladý, slobodný, bezdetný človek, ale časom to takto nemusí byť. Za 50 rokov sa situácia môže byť úplne iná. Zrazu môžem mať deti, rodinu a to znamená, že asi aj ten môj život sa zmenil, tým pádom to životné poistenie už bude zastaralé. Na toto perfektný príklad je napríklad nehnuteľnosti. Skúsme si len predstaviť, že akú mali hodnotu nehnuteľnosti pred 10 rokmi, ako majú dneska. Pokiaľ som tú zmluvu robil už dávnejšie, už dajme tomu len 3-4 roky dozadu a nemám to vlastne nastavené správne, už môže byť problém. Rovnako pri poistení detí. Že vlastne to dieťa sa vyvíja, mohlo začať vlastne od narodenia, vlastne nemalo tam žiadne nejaké vlastne hobby alebo niečo podobné, ale mohlo začať robiť možno nejaký ten šport, respektíve čokoľvek iné a už to není úplne také isté ako pred 5 rokmi. Takisto investovania, rezervy, investičné účty, respektíve aj jednotlivé spoločnosti sa neustále menia. Občas my finančníci máme čo robiť, aby sme stíhali všetky novinky poisťovní, investičných spoločností, takisto druhý, tretí pilier. A pokiaľ sa o tie zmluvy nestarám, tak síce možno v tej dobe, keď som to uzatváral, to mohlo byť to najlepšie, čo na trhu bolo. Lenže ten trh sa za tých vlastne 5-6 rokov posunul. Preto je dôležité, keď už niečo platím, aby to malo naozaj zmysel. Audit zmluv prebieha takým spôsobom, že sa pozrieme na to, čo všetko si platíme, čo naozaj má zmysel a je pre nás dôležité a čo možno si vlastne niečo platíme, dá sa možno spraviť lacnejšie, dá sa možno spraviť lepšie, ale hlavne, aby to bolo aktuálne a krylo to, čo to má kryť. Zmluvy nemajú fungovať len na to, aby som niečo platil. Zmluvy majú mať svoj zmysel. Pokiaľ ste niečo uzatvárali už dávnejšie, možno pred pár rokmi, respektíve nie ste si úplne istí, za čo všetko platíte, obráťte sa na nás. Pozrieme sa na to a hlavne nastavíme veci presne na mieru, ako to má byť.